Takže čaute všetci, vítam vás pri druhom novom videu. Dneska ideme hrať znova s Gregorom. Čo? Čau. Čo ideme hrať? Auto, neviem. Neviem, jak sa to volá proste. No, vidíte na obrazovke, ako sa to volá. Presne. Tak. Gregor, ty niečo povedať, ja budem. No a na chvíľku musíme počkať. Čakáme, kedy sa to začne. Ja čakám. No, kde si, počkaj. Tu si, čus. Nazar, poď. Dávaj. Tu dávaj, tu. Tu poď, poď. Poď už, ja som dal dvojoch. Do tých. Jo, konečne to hrajeme. No, Po dlhej dobe. po dlhej dobe. Dlhej dobe. No tak ideme do dávkou? Nejdeme do dálku, čo si ty? No, ako... Mohli sme ísť. Nie, lebo tam nemáš. Nie, poďme radšej autom. Lebo sebe som zatvoril. Ty si Bo ja som autík. trúľo. No. Otvor mi dvere. Pajo, díky. Však ma pusti von. No. Nechcem robiť fotky. Počkaj, ide. Truba, ty si taká truba. Ty si taká truba. Íď dať kolesa, ja tu idem dať na vozík. Kúkaj, však to je... Prečo máme rúžové auto? Tak sa pozri na tie dvere. Ja umrem dneska. Tak, však sa pozri na tie dvere. Bože. Prečo my? Neviem, Prečo my musíme mať? neviem. Prečo my musíme mať? No dávaj ty koleso. Neviem. Je to hrozné. No je to hrozné, potrebujeme motor. Enginy. Idem dať motor. Engine je len jeden. Motor je len jeden. Nechcem vedieť, koľko má rýchlo. Bože, že ty ani brať to nevieš. Ej, prečo si mi zobral motor? Má smolu. Súlavka to. No však ale dávaj. Tu. No konečne. Chladič. Radiátor. To je chladič. To je radiátor. Chladič. Však sa pozri. Radiátor. To je chladič. To je chladič. To nie je chladič, to je radiátor. Prepačte sledovatelia, ale ja som sa pomýlil. Dobro, ty nevieš chodiť. Však ja som rýchlejší pomaly, jak ty. Hej, Jo, ty má svetlo. hej. Svetlo. Ja im musíme Kto na... zapalil v aute svetlo? Ty. Ja nie. Musím to vypnúť. Tak to open. O, tak, berem benzín a dávkujem. Už by malo byť vypnuté. Počúvaj, ja už tankujem, takže počkaj. Dáme do plna? Aj, daj mi to. Keď pôjde. Nerob, nehyb sa. Ide auto. Ale však stoj. Počkaj, zaradím účku. Však stoj, však tankujem. Nerob. Dám viacej ako 60 litrov. Však to je jedno. Bože, keby si neišiel. Už nemáme benzín. No super. Dobre, takže bye bye.
Ideš. Môžeme ísť? Bez dverí? Počúvaj, ja umiem teba. Stoj, lebo ja šoferujem, ja to viem hrať. Ja to viem hrať. No tak ale poď mi pomáhať. Dobre. Šup, šup. Počkaj. Ja nemôžem von. Daj mi to. Pomoc. Powerful. Posadni sa. A poď mi pomôcť. Tam si? Som aktívny, čak. Keď to tam nestačí. No tak to ja musím asi urobiť. No, musíš to tým. 0 meter. Tu som položil tie dvere. Počkaj, už som Bro, ty. do keľu. Poď, poď mi pomôcť. Dvere? Však pohode. Však poďme. Počkaj, ale ja potrebujem ešte dať kolesa. Na vozík. Čo nám treba vozík? Netreba vozík, že na čo nám je vozík. Na viacej veci. Ježišmaja. Na čo potrebuješ vozík? Naše auto na boránu. Hej, kde je stierka? Som otvoril dvere. Dobre. Tu je stierka. Poď stierka, ideme si postierať autíčko. No, to len treba ísť k autu. A vidíš, Zaujímavé, ne? to je asi kapota. Stierku dáme. No však ale dajú tam, nie? Počkaj. No však ja. Kapota je na stierku. No, No paráda. tak idem do kufa. Ešte jedno svetlo potrebujeme. Jedno svetlo je tam na zemi garáži. Ideme trošku Gregorka osvetliť. Poďakujem za diskotéku. Nie, pretože to položil. Neber mi to! Neber mi to! No, hurá. Aspoň sa mi trošku pomohol. No, Gregor, daj to tu. Jej. To je zadné. Do keľu. Počkaj, dáme head stierku. No, dávaj. Počkaj. Stierka sa mi zasekla. Ty si... Čuk, čuk. No. Máme 0 peňazí. No tak, počkaj, ešte. Ešte čo nám treba? Jedlo. Je hore, na pôde. Na pôde. Na Nabi. Čo to je? Cibula. Fuj. Tam je hamburger. No, pomáhaj mi. Pusti. OK, idem po jedlo. Dávaj do kufra. Pomoc. Jaj, to rozkladám sám. Ježiši. Ešte zbraň? Zbraň mám. Tak? Idem čo streliť. Nejde. Hej. Idem. Vyberej banán. Ja si ho zober. Počkaj, jaj. Ja ďakujem. Čo to? V pohode? Nič mi to neopravo. Tak dobre, no. Možno, že naboje Môže nemám. ty zjesť? Nejedz to, Počkať. lebo nebudeme mať hento. Hen toto. Hen toto. Zjedz to, že máš hangar plný. Ja som spoložil. Ja to zem. Mám to.
Nie jedz to. Aha, ty nie masz. Mam, pozriem. To jest mój banan. To jest mój banan. Mój banan. Ja som ho mal prvý. Ale- A prečo si zapol bezstražné smerovky? Zjedol. Tak, jeszcze tu masz Počkaj. ułarki. Co to jest? Nie jeszcze chore na podu. Vidíš, čo som napísal? Pozri sa cez okno. Idź. Dobre, idź. A nechaj mi ten hamburger. Však idem ho dať do kufra. Ty nezožereš ho, nie? Jasno, že nie. Ja mám ten hamburger vyzerá chutno. Prestaň, bo nebudeme mať hangar. Mám všetko dôležité, čo som chcel. No tak ideme preč? No ešte zoberieme to, čo nie? Ešte nejaký obraz alebo baterku. Baterka je veľmi dobrá. No, to sa ti tak budne. A bude tu nám. Vidíš ten stan pekný, ktorý tam je? To som ho zložil ja. Ła. Otwórz drzwi. Jaj. Ja neviem si položiť? Jaj. Mne sa to páči. Díky. No. Drop. Keľu. Tap to krab. Do keľu nemôžeme otvoriť dvere. Do keľu. Mamy wyborane auto. Start. Môžeme niečo povedať? Prečo nebudeme mať jednu dvere? Môžeme otvoriť dvere. To si hneď v zadku. Ide to. Cudný. Ja čakám, keď mi otvoriť dvere. Odsuwam. No, otvoriť! Už. No tak ešte niečo urobím. No, môžeš sadaj. Ok, ďakujem. A zaber si ich som. Boże. Ty mi zaraz jak bawię. Ja to tu si. Są dobry. No, dawaj. Jeszcze sobie nie. Ura. Ciężkie. Zaciatki! No, nie zgadł, że... Gdzie jest? Kukajmy, że ci możemy. Nie. Możesz. Idziemy. Jak my mamy gdzie? No tu. Gregor, my tu. Koniecznie. Ale jest żadny kołysy nie mamy. Dobry, Sandru. Możemy umrzeć tak. Odwalił. No, to ja muszę patrzeć. Zobaczymy. Co? Nie ma dni. A tak, gałąź
nie ten motor. Ja если wiem, to czy to jest chociażko. Jestem mało zaradzoną roczną. Nie mam. Mało. Było chory. A teraz zaciągnę. Aha! Hej. Idziemy na wyprawę do gdzie? A tam jest jedna wieża, w której wiele wysał są tam zombicy. Ale mamy zbań. Hej, mamy. Jeszcze tu była gdzieś benzynka. No, bo to będzie działajko. Działajko. Daleko, daleko. No, działajko. Poza kamień. Troszkę wybieramy z cesty. Troszkę wybrosą. Oj, do ryki. No to kto to jest jeden ujor, który jeździ tak po cestie? To jest ten typ człowieka, który nie wie jeździć. No, powiedzmy ten typ, który wie, a jest zaradzić głośno, a wie szoferować. Joj, mama zazjedzie. Niech on tak rychło, może strypniemy kuwacza. Dasz widzimy. To są znaczki, a tam jest dom. Te dom. Parkujemy. Nie, to jest obchód. To jest obchód, tam nie chodź. Tam są zbranie, na które nie masz. Na które nie masz pieniędzy. No, jak skąd tam jest pozgać? A u niej chyba nasztaktowany motor. Jak sobie pina motor? Nawet start ending. Wiecie o tym, że Franko sobie zatworzyć, a ja najpierw otworzyć, a potem zatworzyć drzwi? Tam budź. Banana. I kołbuć. Te dobroski. Tym kolesem chcą ten trofej. No tak nic. Skąd masz? Czy jeżeli ty masz menu jako ja? Co to ja? No tak ja sobie to muszę odczeperować, ja. Nie musisz. No tak idź, dawaj. Daj mi niečo. My tam idziemy, nie? Coś. Ale nie możesz z tym cystą. What? Ty mi chcesz powiedzieć, że mam tak. To jest towary. Hej, to nie jako towary. To są tam zombicy. Ta zdrochaj, poczekaj, idziemy head. Tu się odparkuje auto. Tu odparkujemy auto. Poczekaj, jest poznać, czy ten zombie nie idzie za nami. No nie można, bo nie widzimy. Tam jest dom. Tak, ruczna zaciągnuta. Nie, to jest tasku. Wystupować. Ako? Mama help me. Tak to asi, nie? To mądry. A do mnie zbrań. Ten zombie stoi na cestie. Ach, Ale niechaj się naboje. Bo tam bude kovač, który ti nič ne da o uljnim steci. No więc nabi się. Muszę si dać jedło. nie mam. A dysza LDB. Nie bój się.
przebijam. Jest sundet. No nie A sundet. to nam dawa społu. To czy bijesz? Ej, Mhm. 3 mrtwi z eksplodycji. Mhm. No poczekaj na miejsce. 956 metrów. Gigantyczne. Nie mamy naboje. Pomoc, pomoc, pomoc. Uciekam. Musimy Tak. zacząć papać. Tamoši. No tak ja končím v tomto videu. Ja sa s vami lúčia, papa. Uff. On sa bugol. On zabugał, nie może iść na cestu. Może. Pomoc, pomoc, pomoc. Zachrońcie mnie. No można, że ja skończymy. Są dead. Bierz. Idzie Blaszczyk, idzie. Katana tu jest. A pomoc. Nie, musimy uciekać, pięknie precz. Zdrhaj. Typek malý. Tam v tom dome sú tiež zombici. To je ten kovač, ktorý ti nedá nič. Ježiš. Ale ty sa môžeš ešte... To hráš prvýkrát? Hej. Dobre, no ty sa môžeš respavnúť. Možno. Môžeš. Prečo sa nenájde spiať páčia všetci? Free revive. No, No som rovno zomrieš. Mám tu kamošov. Čože si? Toto vyhrica prišla? Hej. Hej, jak to som to robil? Nejako. Idę ciebie zabijemy. No to może tak. No tak. To już nic. Na sile, bo ma tam zabili. Raz, dwa, trzy. Dobra, nic. Trochę już nie ma. Čo sme si išli zahrať? Boxing beta. Tak? Hej. Fakt. Boxing. Napojím som sa na tebe. Som ukazoval tvoj skin. No, ale nič. Pôjdem cvičiť na súboje. Nechaj ma. Nie naskakuje, że chce ze mną na szczypy. Ja im dam. Jeszcze achuja i pitam. Szpaci. Ty si gdzie? Ty si tu? Gdzie si? Tu. Skaczmy. Nie. Tu si, chodź ze mną. Tu chodź.
Normalnie masz na to prawie? Nula. No, chodź. Nie healuj se. Na spół. Nie wyrazy mi to nie było. Nie healuj se. No chodź. Cin. Jeszcze będzie robić to jest. Joj, prečo ja? Mam super moc. Nie wyłoży. Okej. Dobra. Jem si kupić? A ja sobie jem cvičiť. Počkaj, idem s niekým. Veselo. Proszę, niech to jedziesz, dobrze. S niekým idem super. 0,041. On ma... Takže on ma tiež prehľadne. Kto je lepší? Red, blue. Ładnie z kim bojujem. Ale on co healuje. No tak budem opakować po tobie, Samuszko. O, mi dał. No tak, to już z dnešného videa bude všetko. Dajte odber a like. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj! Ahoj!